Sme nadšení, že sa s vami môžeme podeliť o mnohé vylepšenia, ktoré prináša najnovšia verzia Creo 10. Creo vám teraz ponúka výkonné nástroje pre tvorbu 3D výkresov, ktoré vám poskytnú väčšiu prehľadnosť s menšou námahou. Teraz môžete prepojiť symbol alebo anotáciu povrchovej úpravy s inými anotáciami v 3D modeli. Creo bolo teraz vylepšené tak, aby jednoduchšie spĺňalo normy pre tvorbu výkresov. GD&T Advisor a EZ Tolerance moduly boli taktiež vylepšené pre lepšiu použiteľnosť, produktivitu a súlad s normami. Tieto výkonné nástroje pre tvorbu 3D výkresov vám pomôžu dosiahnuť väčšiu prehľadnosť s menšou námahou. Pokiaľ máte akékoľvek otázky k prezentovanej problematike, kontaktujte ma prosím mailom alebo telefonicky. Ďakujem za vašu pozornosť.